Duša je najúspešnejší futbalový klub, ktorý pracuje s mládežou a deťmi. V súčasnosti zastrešujeme 5 mládežnických družstiev od kategórie U9 až po U19. Aktívne tu trénuje 150 detí v rámci dievčat a chlapcov. Sme najväčšou športovou organizáciou v obci Belúša a boli by sme veľmi radi, keby NIKE podporilo našu talentovanú mládež a deti. Ďakujeme veľmi pekne.